Kým každoročne v predvečer 1. mája sa na dedinách a mestách stavali máje, tento rok boli námestia a námestíčka vyľudnené. V Hrabičove si na tento deň naplánovali obecné zastupiteľstvo. Témou bolo, ako inak, koronavírus a finančné opatrenia s tým spojené. Dnes sa uskutočnilo riadne zastupiteľstvo obce Hrabičov v zmysle plánu, ktorý sme si schválili, s tým, že predmetom bola správa kontrolórky obce, plus sme teda prebrali všetky kritériá a opatrenia, ktoré sa stanovali na ochranu pred koronavírusom. A súčasťou vlastne tohto nášho zastupiteľstva bolo aj prejednanie odmeny pána starostu, ktorý vzhľadom na túto situáciu, ktorá vznikla, sa vzdal tejto odmeny a naše obecné zastupiteľstvo s tým teda súhlasilo, odsúhlasilo. To ale nebolo všetko. Keďže polovica členov poslaneckého zboru tvoria dobrovoľní hasiči, rozhodli sa, že hneď po skončení zasadnutia postavia máj. A tak za prispenia aj ostatných a samotného starostu máj tradične ozdobili, nechybala ani flaštička a postavili. Bolo obecné zastupiteľstvo, ktoré bolo do 18.00 ukončené. Potom poslanci ozdobili máj a dobrovoľní hasiči tento máj aj postavili. Zopár aj nadšencov nás prišlo podporiť, ktorí boli patričné vzdialenosti. Samozrejme všetko bez divákov, len pár náhodných miestnych, ktorých vylákal obecný rozhlas, kde starosta pustil aspoň z CD-čka domáci súbor Rozmajrín, ktorý v tomto čase vždy sprevádzal túto udalosť svojím spevom. Mrzí ma to ako veľmi, ale si myslím, že akože, čo sme nahrali v CD-čko, tak koľko toľko to ako... Aspoň. Zachránilo. No, boli by sme tento rok išli, boli sme nachystaní, pripravení. Mala by tu aj súťaž ako krajská, ale sa neuskutočnila kvôli slncu a boli sme nachystaní aj na 1. mája. Veľa nás tam chodilo, vždycky celá dedina sa skoro zhromaždila tam na to máji a máme to šťastie, že teda ten Rozmarín takto ponatáčal ten pán Repisky s nimi to CDčko a aspoň môže teda to takto sa zabezpečiť, že tá hudba je. Veľmi nás to všetkých mrzí a dúfame, že sa táto situácia čoskoro zmení, pretože nie len my zažívame starí rodičia strach, ale aj naše deti, naše vnúčatá, na všetky sa to prenáša. Aj detko doma postaví máj. Aj kamaráda Adamko. Aj kamaráda Adamko a ja si naň zaviažem stužky. Po minulé roky sa na týchto slávnostiach stretávali stovky ľudí z dediny, ale aj okolia. V minulom roku ich bolo vyše 400. Z námestia po postavení mája prešiel sprievod vždy za spevu spomínaného súboru Rozmajrín na miestne ihrisko, kde sa podával guláš, večer sa pálila vatra a do noci sa zabávalo. No starosta zostáva optimistický a napriek tejto situácii povzbudzuje aj ostatných. Sa teším na spoluprácu obci Hrabičov, keď nám situácia toto dovolí. Držte sa, majte nádej a usmievajte sa.